odvrátil som rozpad družiny a zmietol zo stola Ďuriho slniečkárske všeobjímajúce myšlienkové pochody. Aha, chlapi, naše šaty. A toto sa ti ako podarilo, ha? Čo myslíš? Okradnúť toho bohatého kupca? Normálne, vyťahol som bambitku skôr ako on. To už si zabudol, čo? A čo hneď do mňa šieš? Môžem ja za to, že bol dajaký premudrelý, ha? Ale v jednom mal pravdu, že my na tú robotu vole ako nie sme súci. Ja myslím, že tej chudobe viacej pomôžeme našim zbojníckym remeslom. No? Však ono dá sa spievať aj popri zamestnaní. Že aj tie umelé končatiny sa dajú len tak na doma ako hobby. No? Ja na tú operáciu pôjdem! Aj keby sa kary padali! Ale voláky ste nabušení, chlapci. Išli ste cez dedinu, čo? French press! French press! Asteroidky!